že sa meníme ľudia. Len trošku tým, že nevieme sa vzdať veci, nechceme a to, čo žijeme ako hodnotné, tak pokladáme to za veľmi vysokú hodnotu pre nás a nevážime po väčších hodnotách, po vyšších hodnotách, preto sa veľmi ťažko my meníme, nevieme ani ako, neinvestujeme do toho čas a energiu a takú chuť, aj taký ten, takú tú horlivosť. Toto chýba v tej spoločnosti veriacich, taká väčšia horlivosť, taký ten zápal za viac, za čosi viac. A tí, ktorí majú tú horlivosť za čosi viac, tak tí sa zmenia, ale tí, ktorí nemajú, tí sa veľmi nemenia. Tí sú dosť takí rovnakí, takí ani vlážni, ani studení, ani horúci, lebo nemajú. Chýba tam taká tá horlivosť. Samozrejme, že tá horlivosť sa zmení na zrelosť, ale nie je to stále o rovnakej horlivosti, ale ak sme v živote niekedy neboli horliví za Božie veci, tak myslím si, že nie sú veľmi v nás ešte tie Božie veci tak silno. Ešte nás veľmi nepremenili. Sme síce posvedcovaní, ale nie sme premenení. Je to premenenie je trošku ešte viac za tým posvedcovaním, že my keď praktizujeme niečo, tak to nás posvedcuje, ale tie vnútorné zmeny, posvedcovanie má taký udržiavací charakter, tak udržiavanie je človeka. A zmena robí to, že viete, že tieto veci, ktoré napríklad prvé čítanie veľmi, to sú také prorocké čítania, prorocké nemyslím, že prorokujú niečo, alebo sú to nejaké proroctvá v zmysle nejakých chariziem, ale že proroci boli veľmi oddelení od tohto sveta a veľmi prilnutí k Bohu. A krásne to vidíme na tom prorokovi Jeremiášovi, ale zase viete, tie prorocké čítania nie sú pre proroka Jeremiáša, ale oni sú naozaj pre všetkých. A ono, viete, to sú tie, že zlorečený človek, ktorý sa spolieha na človeka. Už tá prvá veta nám môže znieť tak extrémisticky. Viete, ono, celé to evanjelium, aj proste to prorocké čítania sú evanjelium, istý druh, predpokladané evanjelium, tak ono sa vysvetluje samé, keď ho už mám v sebe, hej, že čo to znamená, že viete, vysvetľovanie evanjelia na vonok je niečo, čo je síce potrebné ohlasovať to Božie slovo, vysvetľovať, vyučovať. To sú potrebné veci, lebo ono sa nejako prúdi, ono sa tým nejako uvoľňuje, to Božia prúdi. Ale aby som ja naozaj týmto veciam rozumel v zmysle podstaty, čo si tým myslí, nie v hlave, ale v srdci, tak to musí byť vo mne. Čo musí byť vo mne? Tá miera Božej prítomnosti musí byť vo mne. Istá miera Božej prítomnosti si to vyžaduje. A presne o tom toto je, viete, že čím ja tú väčšiu mieru Božej prítomnosti mám, tým ja menej toho človeka potrebujem. Ja nepotrebujem väčšiu mieru. A čím mám menšiu mieru Božej prítomnosti, tým ho viac potrebujem. Všimnite si, ľudia vo svete ako prahnú po človeku. Oni sa niekedy rozvedú a strašne sú nešťastní, že nikoho nemajú. Čo si nešťastný, že nikoho nemám. Keď mám pána, v istých mierach niečo mi nechýba. Že mám chýba človek, takže rozumiete, že prečo. Ale toto ja už chápem, pretože mi to mám vysvetlené skrze evanjelium, ktoré mám v srdci, hej. Ale keď ty to nemáš ešte v srdci ako ja, tak ty tomu nerozumieš. Ty ešte budeš práhnuť po človeku, lebo ešte nemáš tie miery, ktoré mám ja, ale možno ich máš, ja neviem, či ich máš. Ja viem, že ich ja mám. Lebo ja si to viem porovnať, keď som v živote prahol po človeka, že už to nerobím, hej. Tak ja viem, že to mám v srdci, mi to je jasné. Ja neviem, či to máš aj ty. To vieš ty. Ja neviem, nakoľko ty prahneš po človeku. Nakoľko si spokojný, keď si sám, že proste nie preto, že máš pokoj, ako nie, že sa zbavil ľudí, ale že si spokojný, pretože pán ti stačí. Hej, to už musíš ty vedieť. Každý z vás to musí, ja to viem. Ja som sám dneska, ja trávim 80% dňa sám a ja viem, ako to beriem, hej. Mne to vlastne, samozrejme je to už aj zvyk, ale je to už aj vytrénovanosť srdca, hej. Je to niečo, je to vnútorné, je to vonkajšie, hej. To nie je vonkajšie. A samozrejme, že to je vonkajšie, ale je to vnútorné. A dá sa to žiť tak, že proste že človek vlastní tak pána, že ten človek, akože nie, že nepodstatný, nie, že zbytočný, nie, že navyš, to nie je tak. Ale človek netrpí, pretože 80% sám tým netrpí. Človek netrpí, že som sám.
Vôbec netrpíte, vám to nespôsobuje bolesť, alebo újmu, alebo nejakú traumu, alebo nejaké chýbanie, hej, že nechýba vám, nič vám nechýba. Ale v Pánovi aj človek, v Pánovi nie je chýbanie, hej. Ale samozrejme, to je presne o tom, čo hovorím, že my keď sa nezriekneme istých vecí, my sa nebudeme mať takto Pána. My takto Pána nebudeme mať. Že prečo my máme tak Pána, aby sme boli v pohode, hej, že aby nám nechýbal človek? Prečo? Pretože nám chýba, ja si myslím, väčšia horlivosť za Božie veci. Lebo iba tí, čo horlia za Božie veci, tak ich majú a majú ich naozaj v sebe tak, že tieto čítania sú reálne, že oni sú v srdci, že oni nie sú len knihe napísané. Hej, že, preto ja hovorím, že ja môžem vysvetľovať, že zhorečený človek, ktorý sa spolieha na človeka, ale to nie je o tom. To je o tom, že koľko ja už Boha mám v sebe a ja som vyrovnaný s tým a nie, že mi vadí človek, alebo že je navyše, alebo chce mať pokoj, to nie je o tom. Že ten človek vám nevadí, keď príde a niečo potrebuje, hej, že beriete to tak normálne, beriete to v pohode, beriete to z lásku, beriete to pokojne, beriete to proste, že nie, že vás odtrahuje nič, ale pohode, vám človek zase, že máte lásku k tomu človeku, hej, že keď mám človeka, tak mám k nemu lásku a keď ho nemám, tak mi nechýba. Hej, to nie je tak, keď vám niekto otravný a už chcete mať pokoj, to nehovorím o tom, to sú momenty. Ja hovorím o celkových stavoch, hej, že to sú stavy srdca, kde jednoducho vlastníme Pána v sebe, alebo chodíme tak s Pánom v sebe, že jednoducho, keď vidím ľudí, tak som šťastný, keď vidím deti, tak som nesmierne šťastný, ale keď ich aj nemám, som šťastný. Rozumiete, že oni mi nerobí šťastný. Že ja nepotrebujem, aby som bol šťastný. Ja mám bez nich šťastný. A keď vidím ich, tak som tiež šťastný. Ej, že... A keď ich neviem mať, keď ich už nikdy neuvidím, aj tie moje najobľúbenejšie deti v škole, ktoré mám, tak ja budem stále šťastný. Lebo oni mi nelimitujú šťastie. Ale keď ich vidím, tak som nesmierne šťastný, rozumiete? Že? Ale keď ich stratím a ja stratím ich, tak ja budem stále šťastný. Ale to je Pán. Ej, to je Pán. Čiže ako už nehľadáte takúto poživeň v človeku, aj keď sa snažíte milovať človeka, preukazujú tú lásku a milosrdenstvo je veľmi podstatné, že to je ten prístup, že teraz, keď som s ľuďmi, tak aký budem? Taký ako im preukázať lásku a hlavne milosrdenstvo, hej, to je tak veľmi potrebné, aby sme si navzájom preukázali milosrdenstvo, v pondelok to zaznelo, že buďte milosrdní, aké milosrdní vás nebeský Otec, hej. Čiže teraz ja toho človeka nejdem, že dokiaľ človek, alebo vy človek, alebo nechcem ťa človek, to tak není, hej. Pravda, tak málo človek, teraz mám byť človekom, tak ho milujem a zahľadám ho milosrdenstvom. Možno milujem niektorých ešte viac, pretože mám na to charizmu, hej. Mám charizmu na deti, tak preto ich mám, tak charizma už. Ak máte charizmu na nejakú skupinu ľudí, tak tam budete mať ešte väčšiu lásku. Lebo charizma je tedy naplnená, tá charizma, keď je naplnená láskou, čiže ona ešte viac tú lásku akože ide, hej. Takže toto je to myslené. A v tomto ponímaní, viete, lebo tieto svetské ponímania sú také, ja si to niekedy aj poviem, keď niekedy som v škole, hlavne u tínidžerov, hej, že niekto má všetko, hej, sa vám to tak zdá, ľudský súd vám poviem, ako to aj ja niekedy ma napadne, že si poviem, že ty si tínidžer, máš všetko, má, si z bohatej rodiny, ešte aj si lukratívne, všetko má, že poznám takých, ktorí sú z bohatí, dobre vyzerajú, hej, sú takí, že by ste ich mohli nafotiť do časopisu nejakého modelingového, čo z mužského, ženského, hej, že proste lukratívny, hej. A niekoľko ešte aj chudobne, ešte aj zle vyzerá. Rozumiete, že na to bude niekedy nefér. Že niekto má všetko a niekto nič. No ale, že mňa to napadne, hej, ale fakt to tak neudí. Tu som vám ukázal úplne konkrétne ľudí, že sa pohybujem v škole a vidím to a je to aj tak presne, že niekto ako keby, mi to prídeľ niekedy nesprávne, či niektoré to vidíte, niektorých tých zakomplexovaných za to ako vyzerajú, hej, ako nikdy som to verejne nepovedal. Ktorí sú to, ale vidím to, aj to chápem trošku, hej, lebo ste rozumiete, no. Čiže ja budem hovoriť, každý seba prežívame a máme nejaký taký vzťah k sebe a berieme sa, príjmame, nepríjmame, u tínedžerov je to veľmi náročné, ťažké a to seba uvedomenie tam, to je na mieste, hej, a teraz nakoľko sa ten človek príjma, nepríjma a tak ďalej, hej, lebo. Hej, to teraz ja nejdem riešiť túto psychológiu seba prijatia. Ale hovorím ten ľudský pohľad a presne tu to bol aj v Evanjeliu taký, že ten boháč, ten luxus, ten purpur, to všetko, hej, možno, že dobre vyzeral, tá lukratívnosť, aj taký modelingový,
do časopisu, hej, do časopisu aj návonok, aj celkovo, hej, si tak hodil. A potom ten Lázar, ktorý tam si lížu, no tak to je akože úplne, že odpad, že spodina. Hej, že taká tá spodina, hej, že úplne, že aj výzorovo, aj čo vlastne, ako vyzerá, hej, popísaná spodina. Pozrite sa, ľudský to takto posúdite. A teraz po smrti obdve zomrú a pozrite sa po smrti, ako sa tá situácia zmení. Ten lukratívny je v pekle a ten, ktorý nemal proste, že neho nekopol nikdy iba psi, aj to len preto, lebo lížali mu vredy, hej, že chápete, ako to myslím, tak ten je v nebi. Vidíte. Vidíte, že ono, Ježiš, toto je nadčasové evanjelium, Ježiš veľa týmto chcel povedať, veľa vecí sa dá cez to vysvetliť. Ja teraz vysvetlím túto stránku veci, že viete, naše ľudské ponímanie, chápanie veci je ľudské. Naše ľudské hodnoty na zemi sú ľudské hodnoty. Oni, tie ľudské hodnoty sú vtedy silné, keď sme veľmi silní, ešte len ľudskí sme silní a sme strašne slabí v Bohu. Keď ten Boh je slabý, tak tie naše ľudské peripetie sú veľmi silné a sú veľmi podstatné. Ja nehovorím, že v nás nebudú podstatné niektoré ľudské veci celý život. Možno budú, moja stará mama veľmi dobre v truhle vyzerala a tak ďalej, vždy na tom záležala, bola pekná aj v truhle a naozaj bola. Hej, bo škoda je zomrieť, bo ešte tu niekedy taká bola pekná v tej truhle. Hej, keď som tam hladká, tam stará kaká si pekná, ešte aj v truhle si taká krásna, že fú, máš 90 rokov a no. Ešte, no, mnohí múkej boli takí pekní ako ty. Hej, akože, ale ona na to dbala, proste, boli dali dar asi taký, možno, že to aj dar, ja neviem. Možno, hej, že teraz nechcem povedať, že tieto veci, akože teraz budeme ako opachy, že to nie toto pointa, vôbec to není pointa, hej, že majme také tie svoje, hej, svoj šarm, svoj status, to nikto proti tomu toto nie je, hej. Majme tú svoju eleganciu, nikto tu není proti nejakej našej elegancii, hej, toto nikto nehovorí, že toto neriešme, hej, to sa to nechce povedať toto, ale viete, ono také tie hodnoty, viete, vždy sú to tie hodnoty, ktoré v nás sú a ktoré rezonujú vo mne, aj keď sa pozerám na svet, keď sa pozerám do okolia, keď chodím tým svetom, tak vždy sú to isté hodnoty, podľa ktorých my proste nejako zmýšľame, hej, lebo to sú tie vnemy, ktoré sa nám dostávajú aj z toho sveta, my máme nejaké myslenie, hej, a všimajte si tú mysel. Na čo myslíť, keď idete svetom, keď stretáte ľudí, že kde máte mysel? Že čo tá mysel robí, ako ona hodnotí vtedy, že čo ona hodnotí? Že kde tá mysel je, hej, že toto je strašne podstatné, že kde je to srdce? Hej, že v čom má sa tie hodnoty? Hej, niekedy naozaj to môže byť taká hodnota, že mnohí majú hodnoty v tom vonkajšku a to má nejakú hodnotu a to tak proklamujeme a to, čo nemá vonkajšok, tak to odsudzujeme aj a tak ďalej, čo má nejakú hodnotu v nejakej mene, nejakých peniazoch, tak to hodnotíme a čo nemá, tak to, hej, že to sú všetko také ľudské súdy v nás, ktoré môžu byť veľmi silné. A oni sa tak menia v nás, alebo tak nejako očisťuje sa to v nás, keď je Boh, keď rastie v nás. Pôst je čas, aby Boh rástol. Preto je v pôste, že ja neviem, vypnem viac internet, alebo že sa zdialím od toho internetu, zdialím sa od tej televízie, zdialím sa, neviem, od čoho sa všetko zdialujeme, aby sme sa viac Bohu približovali, hej, že ten svet odchádza, bo to je svet, hej, svet nejakým spôsobom odchádza a Boh prichádza. Ono čím viac, tak keby ja eliminujem ten svet a jeho vplyv, tak tým viac je šance, že mať Boh prístup. Ako nestačí len eliminovať svet, že svet nebude, ale musí aj Boh byť. Čiže svet nebude a Boh bude. Toto je pôst. Hej, už ako to kto praktizuje, to už je na nás, to je individuálne, máme každý nejaký iný životný štýl. Ja kňaz nemôžem sa asi sami veľmi porovnávať, pretože ja mám najlepšie podmienky vytvorené na to, aby svet nebol a Boh bol. Ja mám najlepšie podmienky za všetkých. Aj pretože žijem sám. Podľa mňa sú to najlepšie podmienky. Ja si myslím, že zasvetený život sa najviac dá žiť v samote. Hej, naozaj bez toho človeka, že to je ideál. To sú ideálne podmienky, hej. Samota je jeden z veľmi krásnych momentov na to, ako byť Boží. Ja nehovorím, že sa to nedá, keď žijete v manželstve. Ak žijete v manželstve, tak žijete v manželstve, to manželstvo vás posvedcuje. A cez to ste posvedcovaní a stávate sa Božími, ktorá sa nevylučuje. Len hovorím, že nemáme rovnaké podmienky na to, ani nemáme sa porovnávať. A preto máme iné aj možno predsavzatia, alebo tie veci, ktoré máme v pôste, cez ktoré chceme eliminovať niečo zo sveta. Hej, že ja neviem, niekto nie je piatok, sa postí, niekto
je meso, niekto vypie ten televízor, niekto a tak ďalej, ja neviem, že všetko sa dá. Hej, a všetky to predsavzatia nie sú pre predsavzatia, ale ako ten svet dať ďalej od seba. A dobre je to predsavzatia, ale teraz namiesto toho mám pôst. Hej, namiesto jedla pôst. Tým pôstom prichádza Boh, tým jedlom odchádza niečo, nepoviem, že svetské, ale niečo. Hej. Ja neviem, vypnem televízor, to odíde a zapnem dva ružence, namiesto príde. Hej, že to je, že to pozrieme o to, že len niečo nebudem, ale namiesto niečo toho, čo nebudem, tak Boh bude nejako prichádzať, aby rástol, aby som vnímal a zaznamenal, že on rastie, že on v mojom srdci rastie a keď on rastie, on ma premienia a keď ma premienia, ja sa mením a zaznamenávam tie rôzne moje vnútorné vydania aj k svetu, aj tie myšlienky k svetu sa mi menia, myšlienky k ľuďom sa mi menia, láska k ľuďom sa mi mení, samotu znášam v pohode, inak ako predtým a tak ďalej, hej. A to sa preto, lebo sa premieniam. A prečo sa premieniam? Lebo mám pôstny čas. A v tom pôstnom čase niečo praktizujem, čo mi pomáha k tomu, aby viac bol Boh, ktorý ma bude až premieniať, nielen posvedcovať. Lebo posvedcovať nás bude roku, môže Boh 365 dní v roku. Ale pôstom nás môže premieniať. Mne sa páči to slovo, ktoré je naozaj prebraté v Luizy Picaretti, že zbožstvovať. Zbožstvovať znamená, že premieniať, zajtra máme prvý piatok, že premieniať naše srdce, premieniať naše srdce podľa svojho srdca. To není fráza, ani prvopiatkové zvolanie, to sa môže stávať. Že moje srdce, aby moje srdce bolo ako tvoje srdce. To nie sú frázy, bratia a sestry. Ale to sa dá tak jedine, že ten Boh je viac a viac ma premení a čím ma viac premení, tak tým viac môže byť nasiaknutý ním. A takto sa to stáva, že moje a jeho srdce sú dosť podobné. To je realita, to je možnosť a to strašne závisí od nás. Veľmi veľa, aký máme životný štýl, do čoho investujeme, čo je pre nás podstatné, ako trávime čas, čo má všetko na nás vplyv a tak ďalej. To sú obrovské veci v tomto živote, viete, ja som si všeličím prešiel, ja viem, že čo ako sa dá aj vo svetskom svete, aj v duchovnom svete, keď som vedel spraviť. Hej, takže ja tomu rozumiem, že ako neviem byť na odborník v manželstve, ako toto neviem, ako by som to všetký zlo v manželstve, ako toto neviem, na to veľmi rádi, to si musíte aj sami pomôcť. Ja vám neviem dať nejakú mieru, čo máte a čo nemáte. Ja vám neviem povedať, ja viem povedať sebe nejakú mieru. Lebo ja viem podľa seba, že toto je plnenie Božej vôle a toto už nie, hej, že toto sa ponáram do sveta, toto sa k Bohu a toto nechcem a toto chcem. Ja viem, to viem pre seba povedať, to neviem povedať pre vás. To si musíte už vynájsť. Hej, to je to, že napríklad, keď aj zavolám, že po mene na charizme vy tam prídete, tak presne mojou túžbou je, aby ste si vy vedeli nájsť, ako sa v živote hýba, čo sa týka Božej vôle a Božích vecí. Takže ako to v sebe zistiť, že toto nechcem, toto chcem, tohto sa zrieknem a toto si dám. Hej, a to si už musíte vyregulovať, lebo ja to neviem nastaviť nikomu iba sebe. To je to rozlišovanie duchovné, ja to neviem iným nastaviť, ja to neviem nastaviť, keď idete v manželstve, ste vdovy, máte vnúčatky, ja vám to neviem nastaviť. Ale sebe to viem. Ale to nemusí skrze toho Ducha Svätého sebe nastaviť. To ten Duch Svätý ma učí nastaviť to. Ten ma učí vnímať, čo z čoho mám, čo má pre nejakú hodnotu, ja to podľa toho viem. A ktorú hodnotu chcem. Ja cítim tú hodnotu sveta, hodnotu Boha. A teraz si vyberám, že ktorú hodnotu. A ja cítim, aká je ktorá hodnota. A teraz už by som bol aj hlúpy, keby som si tie nižšie hodnoty vyberal v danom čase. Ale to je už Duch Svätý, hej. To je už miera toho Ducha Svätého, preto chceme, aby sme mohli chodiť v Duchu Svätom, aby sme cítili, že čo z čoho máme. Lebo my to potom nevnímame, čo z čoho máme, len tak automaticky človek žije a on nevie, že z tohto máš tak málo. Človek to vôbec nevie, on ide ako taká, je to príde, ako keby tí ľudia niekedy svetom chodili, hej, keď idete prišli do svetského sveta, ako také telce, že idú do veci ako telce. Viete, telo je sprosté a ono ide do veci, nemá z nich hodnotu a ono do nich ide. A ja si myslím, že prečo do nich ide, že tak to nemá čo hodnotu, to by ťa to znehodnocuje. Viete, ľudia ako slepí idú do veci, ktoré ich znehodnocujú. A oni sa idú znehodnocujú, tí ľudia. Na vonok síce vyzerajú famózne mnohí, ale sa strašne znehodnotili vnútorne. Sú úplne prehnití. Taká hnilba ľudí, a oni sa znehodnocujú ešte viac. To je strašné. To je strašné, ako odete brrrr. No tá chýba ten duch, tá chýba aj ten otvorenie tých očí. Tá chyba proste toto, čo teraz hovorím, že ja cítim, že vnímam, že s týmto sa znehodnocujem, že ja vnímam, ako by som sa hriechom znehodnotil ťažkým, tak si to
Takže daleko ode mě, že jak bych to z něho hodnotil, rozumíte? A když toto já nevnímám, no tak to prostě, to je tak šumík, to je také jedno, není mi to jedno, hej, také, no něco z něho moc nemají, ale keď člověk je duchovný a tyto věci vnímá, tak na základě toho se zhodnocování je vědomá věc, ten uvědomělá věc, skrze Ducha Svatého je uvědomělá věc. On nám dává tyto rozlišovací možnosti, že čo má pro nás hodnotu, že predtým nebudeme vnímať, že sme sa znehodnocovali a sa budeme automaticky znehodnocovať, ale už to budem vnímať, tak sa už nebudem znehodnocovať a budem vnímať, v čom sa zhodnocujem a preto sa budem zhodnocovať. To je už, že tie veci robím vedome a dobrovoľne. Že vedome a dobrovoľne siaham po tých veciach, ktoré ma zhodnocujú a ja zistím, že ako ma Božie veci zhodnocujú a preto po nich siaham. Nielen preto, aby som sa vôľou premáhal. Ja nehovorím, že vôľa je zlá, ale ak používame len vôľu, tak je to stále taký voluntarizmus niekedy. Lebo stále tam chýba to srdce, ale to Duch Svätý tam potrebuje byť, aby tam bolo srdce, aby to srdce vnímalo aj to zhodnotenie a vychutnávalo si to zhodnotenie, že ja sa zhodnotím, nie znehodnotím. A keď sa znehodnotím, tak to srdce trpelo, lebo sa znehodnotilo. Tým je Duch Svätý, hej, keď takto už veci mám poňaté prežívané, ale práve sme takto kráčali, lebo potom naozaj je to ten príbeh toho síce navonok žobráka, hej, toho pred brány, že nejakú hodnotu nemal. Že ľudský možno niekedy nebudete mať hodnotu, že viete, že ľudia vás tak všelijako ošatia a nie ste pre nich hodnotní, pre nich, pre ich súdy, pre ich tie pohľady, nemáte hodnotu. Ale vy, ktorú máte v sebe hodnotu, tak vy viete, akú ju máte. A preto vám ten ľudský súd môže byť ukradnutý. Lebo keby ste sa nehali profilovať ten ľudským súdom, tak by ste strácali vnútornú hodnotu. A teraz čo je pre mňa viac? Ten vonkajší súd alebo moja vnútorná hodnota? No moja vnútorná hodnota. A to už musím byť dobré na tom, to už musím byť zrelý. Aby moja vnútorná hodnota bola viac, ako to moja rodina chce. Alebo ako to môj partner chce. Alebo ako to môj zamestnávateľ chce. Alebo ako to moji kolegovia chcú, alebo moji priatelia. Alebo široká moja rodina. Viete, toto už je človek, ktorý naozaj vie, čo nosí, čo robí, a čo si pustí, čo si nepustí a čo z toho má. Napriek tomu, že ten vonkajšok môže mať k nám rôzne postoje. Ako mali k tomu žobrákovi, akože rozumiete. Takže my môžeme byť na vonok žobráci, ale ak ja sa vnútorne zhodnocujem, tak ja tým vonkajším žobrákom aj byť. Mi nevadí, že mi nevadí, som slobodný od toho. Som slobodný od toho, že čo tí ľudia sloboda. A nie som slobodný od toho, čo budem prežívať vnútri. Čo budem prežívať, keď budem zaspať, keď budem stávať. Od toho nie som slobodný. A vtedy som sám. Vtedy ma nikto nesúdi. Viete, toto je veľmi podstatné. A že vtedy budem prežívať tú hodnotu. Keď spávam a keď spím, keď v noci stanem, keď zaspám, keď stávam, aj prežívam hodnotu, nie prázdnotu. Mám prázdnotu, tak čo z toho, to je strašné, hej. Chcem vyžiť prázdnotu. Ale to sa bude, aby som ja nezaspal, nie prázdnotu. Ráno stále je prázdnota, to je strašné. Ja som si prešiel aj tým, tak ja viem, o čom hovorím. Keď človek prežíval prázdnotu, hej, stával s prázdnotou, ja nehovorím na niečo, čo som si neprešiel, hovorím, niečo si prešiel, viem, že tak funguje v každom jednom z nás. Hej, či tam tá prázdnota, alebo hodnota. A vrátia sa to hodnotu sa buduje, ona je cenná, ona je vychodená, ona je už tými pôstmi alebo duchovným životom proste vyprofilovaná. On sa tak krásne vyprofilová tie naše srdcia naozaj. Je to cesta evanjelia, ktoré v nás je, ktoré ide do nás, ktoré v nás horí, ktoré v nás, po ktorom horlíme, hej, ako apoštol Pavol, potom tie apoštoly horlíme a do ktorého sa dáme, hej, do ktorého sa tak namočíme a žijeme a vychutnávame si, prajem to každému jednému, prajem každému jednému z nás, aj všetkým, aj tí, ktorí ma sa znehodnocujú, ja im neprajem, ja im prajem proste zhodnúť sa, obráť sa, prebúť sa, hej, že nech ti svitne, alebo ja nech ťa niekto vytrhne z tej tvojej biedy a z tej tvojej slepoty, nech sa ti otvoria oči, hej, nech toto uvidíš, lebo toto je Duch Svätý, aby sme toto uvideli, to neuvidíme bez Ducha, to sa nedá, lebo my bez Ducha budeme síce trošku mať. Ak sme posvedcovaní, tak tam už máme tie svedomie, hej, že ale či sme viac tým Božím naplňaní, tak tým to viac vnímame, viac, či sme menej, hej, tak otupieme. Človek otupie, zatvrdí nám šia, farizej zákonníci. Ale čím viac tak zmekneme, tak tým viac sme taký vnímaví a ten Duch nás takto učí. Zaprajme si naozaj, aby slova evanjelia, či už proroka Jeremiáša alebo Lukášovho evanjelia naozaj rezonovali tak, že nie, že človek je zlý, že nepotrebujeme človeka, potrebujeme sa navzájom, potrebujeme ľudí, potrebujeme tú spoločnosť, potrebujeme milovať, potrebujeme sa seba darovať, keď tí ľudí potrebujú, potrebujeme niekde lásku dávať.
Ja vám ľudí stretávam, hlavne deťom by možné lásku. Viete, vždy je to také, že tú lásku musíte niekomu dať. Keď ju príjmate, musíte ju aj dať. Príjmete, dáte, hej, že ako my, musíte aj milovať, hej, to sa nedáš nemilovať, že budem iba príjmať tú lásku, ale chcete aj milovať, hej, tých ľudí milovať. To je to, že môžete milovať srdcom, hej, tých ľudí v kostole, tých detí, v škole a tak ďalej. Vždy to o tom postoji, hej, vždy je to o tom. Že keď budete mať postoj, vždy je to, ale to je strašne ináč. Pre deti sú na tom veľmi citlivé, aj vnímavé, hej, že aké tam srdce dávate, hej, že nemusíte podať nič, ale iba milujete zo srdca. A to je strašne príťažlivé pre tie deti, oni to rýchlo na to zarezonujú, hej, mnohé na to veľmi rýchlo zarezonujú, ale ono to o tom aj je, nie aby na to zarezonovalo, ale proste musíte lásku aj dávať, nielen prijímať, hej, od Boha. On sa to prijíma, to sa dáva. Tak to je Božia láska, hej, tak prúdi, ide zhora, potom vy to dávate zhora, vás to naplňa, naplňa, to dávate, naplňa. Hej, ten môj šiel, neviem, aký je váš život, ja sa veľa v samote, čo robím hlavne v samote? Ja sa hlavne v samote láskou Božou naplňam. Ja to ja kopec času trávim iba tým, že sa naplňam Božou láskou. Hodiny zo dňa, to sú hodiny. Že nie, že sa modlím, aj ruženica pomodlím, aj brevy, ja neviem čo všetko, ale hodiny trávim iba tak, že sa naplňam Božou láskou. No lebo tak, ako musím niečo žiť, rozumiete? No a potom idete do terénu a potom chcete dávať tú lásku, lebo aj dávate. Ale na tomto je postavený napríklad môj duchovný život. Hlavne, ja nemám deň, že by som sa, keď sa jeden deň naplňal Božou láskou, mi to chýba. Lebo láska vám bude vždy chýbať, hej. To je môj život, ja neviem, ako to vyrobíte, vy viete, čím sa vy naplňate, hej, ale pre mňa je to strašne podstatné naplňať sa Božou láskou. Kvalita, potreba, že je to kvalita, je to potreba pre mňa a je to dobré, chutné, chutí to. A dobre sa s tým podľa mňa aj vonku žije potom, hlavne v tom detskom svete, ale aj v dospelom svete, hej, že človek je s tým taký fajn, takže práve naozaj plnohodnotný post, pokračujeme v ňom ďalej. Je teraz taký ten silný víkend pred nami, prvý piatok, prvá sobota, nech nás v tom poste tak nejako pritiahne ten Boh, tá jeho láska, tá jeho náplň. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý. Amen.